Fikusy. Jednoznačne najlepšie rastliny na prácu. Ide to s nimi najrýchlejšie zo všetkých stromov, ktoré sú k dispozícii. Pozrime sa teda dneska na to, čo sa dá všetko s nimi robiť. Prvá metóda, spájanie, fusion. Čiže keď dáte pekne kmene k sebe a stlačíte ich, tak fikus má veľmi dobrú schopnosť toho, že tie kmene v podstate zrastú a vytvorí sa jeden. Dá sa potom odrezať a jednoducho pokračuje to ďalej. Vidno to napríklad na tomto kvázi vzdušnom koreni, ktorý bol klasický odrezok, rástol úplne až hore. Ja som ho pritlačil a on nám tuto pekne zrástol spolu s tým kmeňom. A hore sa to potom už iba odrezalo a ono to jednoducho časom zacelí. Takže získali sme jeden vzdušný koreň tu na druhej strane. Keď sa pozrieme, tak tu ešte ten konár úplne nezarástol. Ale treba ešte počkať zhruba možno pol roka, kým jednoducho prirastie. Necháme ťahuň rásť ďalej, čo najvyššie, aby jednoducho zhrubol a aby sa to všetko zlialo. Tie korene a konáre majú peknú vlastnosť rýchlo hrubnúť, aj v miske. Keď si zoberiete, tak toto hrubé, čo teraz by absolútne už nešlo s tým pohnúť, bolo na úrovni klasickej vetvičky. Zozadu, keď sa na to pozrieme, vidíme, že tu je hlavný kmeň, z ktorého to všetko vzniklo a je hlavná vetva sem a hlavná vetva sem. Z boku je prirazený ďalší malý fikus, ďalší malý fikus. A vo vnútri, v strede, sú napchaté ešte asi také 3 výhony. Čo s tým ideme teraz robiť? Bočné vetvy už mám celkom pekne navetvené. Vidíte, že sú tam stopy po drôtoch. Takže bolo to natvorované. Zrezal som to, aby to teraz obrašilo a už aby sa to ďalej nerozrastalo, aby už to hustlo. Čiže ten hlavný kmeň je kvázi zdefoliovaný. Tie bočné, zadné, tie nechávam rásť čo najvyššie. Keď napríklad tento kmienok ešte dorastie raz do také veľkej veľkosti a výšky, tak bude určite dvakrát hrubší a tu vzadu sa nám pekne zleje a všetko sa to pospája. Do nejakých 3 rokov to bude jedna liata masa dreva, ktorá bude obopínať v podstate tú sošku. Jediná škoda je, že tá soška nie je kamenná, bolo by to asi na veky, ale na takéto hranie sa je to super vec. Čiže spodok si vybodujem, vrch nechám rásť, ten celý zmoutne zrastie a hore urobím potom vrchnú korunu. A výsledok bude celkom fajný. Takto v podstate vyzerá zdefoliovaný stromček, ktorý už nechcem, aby sa nejako extra rozrastal do diaľky. Takže už bude iba hustnúť. Toto behom 2 týždňov sa obsype malými lístočkami. Bude to veľmi pekné. Keď nedefoliujete, tak stále ten strom má raz takto chuť dohora. Ťahať sa výhony, robiť potom spodné listy zhádzuje a je to proste úplne o ničom. Vôbec sa to ani na bonsai nepodobá. Keď si zoberiete, že z týchto škaredých stromčekov naozaj nevábneho vzhľadu je to iba zaujímavé. Hlavne z toho dôvodu, keď si človek predstaví, čo by z toho mohol vzniknúť, tak jednoducho treba s tým pracovať. Ako toto. Takisto je to zdefoliované. Všade sa ťahajú na spodok korene
časom ten mach stade to s tou pôdou úplne odstránim a bude tam len tá skala, ktorá nám bude robiť takú tú konicitu, ten objem, a na tom bude pekné poschodia fikusu. Takže krásna vec, zaparkujem. Takisto tento kúsok. Tiež to bol úplne o ničom, fikus obtočený, z ktorého by sa teoreticky nedalo nič spraviť. Tiež tu dole sú pod tým schované korene, aby sa rozšírili, takže nechal som to zatiaľ dohora, potom sa to odstráni a bude to vidno. Ale vidíte, že zase nakrútené konáre, to je základ, s tým drôtom pracovať, bez toho to jednoducho nejde. Bez drôtu neurobíte nič. To nie je bonsaistika, keď drôt nepoužívate. Môže niečo fungovať na iných stromoch, taký voľný štýl, hej, nejaké hraby a podobne, ale ak chcete robiť nejaké výrazné zmeny v tom dizajne toho stromu, potrebujete jednoznačne používať drôt. Takže vidíte, meniť tomu úplne koncepciu, tomu stromu pôvodnému, vymyslieť dačo z toho, úplne niečo iné, čo by mohlo vzniknúť. Používať rôzne techniky od defoliácie, drôtovanie, spájanie. Fikus je veľmi vďačný. Smelo do toho.